Ahoj, Matej. Ahojte. Tak máme tu pondelkový rozhovor. Tretí? Ja neviem, či na 5. už. Tretí. 5. No. Minulý týždeň si robil s maminou. Áno. Ja som bol seknutý, som nevedel. Tak ako si sa mal? No, dobre, mali sme teraz závody. Dobre, Kecskemét, takže... Kecskemét je kde? V akom štáte, povedz? Kecskemét, Maďarsko. Maďarsku, no. Tuto mám 2 poháre odtiaľ. Asi vám to trochu prezradilo už. Ale bol som tam medzi tými najrýchlejšími, takže darilo sa mi. Dokonca ja vám môžem povedať, aj tatino skapal na motor. No, neskapal, odišiel, no, pokazil sa celý. Tak ja tam hovorím, že skapal. No. Takže áno. Museli sme meniť motor, Museli sme meniť, ale inak v top 3. A čo nový motor? Dobrý bol? Nový motor skvelé, No. ale teším sa top 3. Tu ešte raz poháre. Tretie. Áno, takýto ešte nemám, veľmi pekné. A aj som sa zrýchlil, bol som tam zasa medzi tými najrýchlejšími. No. A hlavne sa mi páčilo, že som tam bol taký, že asi všetci boli takí 12 a 10 roční, no a jediný tam 8 ročný. No v tej rýchlej skupine, no. V tej pomalšej tam boli aj asi aj taký, ne? Samko je tak starý ako ty približne. No, ale väčšina tých rýchlych tam už boli starší chalani, no. A držal si sa ich dobre. Aj si predbiehal párkrát v tréningoch a tak ďalej, no. Bolo to dobre. Čo povieš na trať v Kecskemete? Trať skvelá, do prvej zákruty som každého dotiahol, takže áno. Keby tam nebol taký ten s tým motorom, tak by som tomu aspoň to viac, ako keď si mám tak dávať tie hviezdičky za víkend a vlastne preteky, tak dávam tomu 9,5 hviezdičok, lebo vlastne ten motor. No tak dobré, ale tak to nebolo tvojou vinou, tak ten motor už bol starší, už mal najazdené naozaj veľa. My už keď sme kupovali tú motorku, tak to bola, tak už bol to jazdený motor. A ešte celé tvoje začiatky, stále ten istý motor, si sa na ňom učil rozbiehať, radiť, takže ten motor dostal na tých začiatkoch dosť zabrať a stále išiel. No chvála Bohu, že nám odišiel v tom tréningovom dni a nie v tom závodnom, že keby nám to odišlo o hodinu jazdy neskôr, tak vlastne by sa to stalo buď v kvalifikácii alebo v preteku a nemali by sme ani poháriky, ani body. Takže mali sme aj trošku šťastia, že sa to stalo akurát v tom tréningovom dni a stihli sme to do závodov a do kvalifikácie vymeniť, za čo chceme aj poďakovať aj napríklad, máme tam nejakých súperov zo Slovenska, ale jakmile sa takéto niečo stane, tak nám pomohli aj s tou výmenou a tak ďalej, takže super, za to chceme poďakovať. Áno, a hlavne bolo brutálne teplo. Teplo bolo strašné. Takže sme sa dohodli s tatinom, že tam budeme ešte raz prespávať, že ešte v sobotu sme mali oba 2 závody a vlastne ešte sme tam prespávali, aby sme mohli až v nedeľu ísť domov a išli sme v nedeľu na kúpalisko. No, boli sme v akvaparku, Matisko si bol zaslúžený oddych, trošku si užil. Takže víkendík parádny. Dobrá jazda. Bola tam aj väčšia konkurencia ako v prvom kole majstrovstiev Slovenska tu na Slovensku. Bolo tam viac jazdcov, boli tam domáci jazdci. Dobre. Čo ťa čaká teraz? Teraz ma čaká, zdá sa mi, že Rechnitz. Rechnitz, áno. Tak dobre hovorím, tak teším sa. To je kde? To je Rakúsko. Áno. Už som sa skoro zabudol. No. Ideme do Rakúska tento týždeň. A opýtam sa ťa, koľko nás tam zasa bude?
No tam vás bude zase tých 14, podľa mňa ste prihlásení 14 tam, tak uvidíme, či všetci prídu, ale prihlásení do závodu ste 14. Tam chceme nejak udržať, čo? Ako by si tam chcel skončiť? Tak ja by som tam skúsil tak, lebo prvý dva nám podľa mňa utieknú, lebo ako minulé, neviem, či tam bude vlastne ten prvý vôbec. To je jedno, ty, aké máš ty, čo by si chcel? No ja by som bol také 6., 5. a 4. Budem sa tam bojovať, lebo minulé tam boli tiež takí, ktorí išli podobne ako ja, ale na začiatku mi ucukli a už sme išli potom takisto. No. Takže dobre, treba tie začiatky, tie prvé kola trošku zabrať, hlavne v tom prvom kole, no. To, keď ti oni odídu, tak už potom ich nevieš dobehnúť, no. A hlavne potrebujem trochu štarty, lebo jak sa mi minule stalo, tak sa mi vlastne stalo, že prvý závod som vyštartoval skvelé, bol som 4. a som sa zlakol a všetkých som vypustil. A bol si 8. No. Takže som to pekne pokazal. Ale zase si predbehol 2 v závode a došiel si 6, čo bolo dobré. Tak, jak som štartoval. No. Bolo dobré. No Rechnitz bude, ešte sme tam nikdy neboli, takže zase úplne nová trať. Neboli sme tam trénovať, viem, že nejaké chalani tam už boli trénovať. No, nevadí, naučíme sa ju, vyskúšame. Kto napríklad? Mišo? Mateo. Matia tam boli trénovať, Romčo tam bol trénovať. Takže to nevadí. Ani v Kečkemete si nebol. Hlavne toto najviac ma potešili tieto 2 trofeje. Takže pekné, no. Áno, skvelé. Áno. No, a ďalej ešte máme takú novinku, že vlastne trošku, teraz máme ten novší motor, ktorý, cítil si nejaký rozdiel medzi tým, čo si jazdil? Cítil som trochu tie výjazdy. Lepšie, hej? A mohol som viac otvoriť plyn a nemusel mi to urobiť také Dali sme motorku, po závodoch nám samozrejme technické komisári prvým 3 rozoberali motorku, rozoberali motor, kontrolovali, či je to všetko podľa predpisov a takže motorka bola rozobratá, keďže tatino není mechanik, tak sme ju teraz odnesli Davidovi Kučežikovi do Čech, ktorý je distribútor Ovale v Českej republike a ktorý nám ju pripraví na ďalšie preteky. A to vieme, že on ju vie pripraviť perfektne. A hlavne ešte by sme chceli povedať, že tie tlmiče ti pripraví a toto. Áno, ale že tatino chystá takú vec, že bude predávať našu oválku, aby sme si kúpili od práve Davida Kučerika novú tú rýchlejšiu oválku, tú takúto novú, ktorá sa volá práve Evo, lebo toto je klasická oválka Ohvala 110, vlastne 110 a tamto sa volá vlastne Evo. Takže je niečo ako evolúcia, taká skrátka. Trošku vylepšená motorka, tak uvidíme, či sa nám to podarí. Je vyššia, takže áno. A s výjazdou je príjemnejšia, ale ťažšie sa preklapa, lebo je väčšia, ale to už je jedno, takže teším sa. Celkovo je rýchlejšia, no. Ako v Rakúsku, keď sme pozerali to štartové pole, tak sme tam boli, myslím, že my jediní a myslím, že ešte jedna tam bola táto starší model, všetci už jazdia vlastne na tých nových modeloch, čo nás trošičku znevýhodňuje, aj keď vieme, že ešte máme čo robiť aj na jazdeckých schopnostiach, nie je to iba o motorke. Ale keď sme dostali celkom slušnú ponuku, tak skúsime na to zareagovať. Neviem, či to zoženiem toľko peňazí, ale vyskúšame. Bolo by to fajn. Takže asi je to všetko, táto? No, za mňa všetko. Vidíme sa zase za týždeň v pondelok, to už budeme mať po závode v Rechnici. Tak držte palce, snáď všetko dobre dopadne, hlavne aby sme došli zdraví. A všetko je OK. Čaute, takže Tato a Mato sa s vami lúčia. Áno, ahojte. Ahoj.